Po roku sme opäť zavítali do Korytnice, aby sme miestny pamätník SNP dali pred výročím povstania do dôstojnej podoby. A ja som veľmi rád, že na tento ročník brigády prišlo zase o čosi viac aktivistov ako rok predtým alebo v roku 2023. A čo viac, zapojili sme do toho aj zaujímavých ľudí. Našu iniciatívu podporil aj europoslanec Braňo Ondruš a zapojili sme do tejto brigády takisto aj oblastný výbor Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Takže pamätník, ktorý sme tu našli v roku 2023, naozaj v zdevastovanom stave pomaličky začína ožívať a my sme sa v tomto ročníku neobmedzili len na také jednoduché práce, ale už sme začali aj s menšími opravami. A ak si kladete otázku, prečo chodíme aj k takýmto zabudnutým pamätníkom, tak moja odpoveď je, že takéto pamätníky, aké vidíte napríklad aj tu za mnou, nie sú len pamätníkmi Slovenského národného povstania, ale za tie dekády, ktoré nás delia od tejto dejinej udalosti, sa stali aj pamätníkmi nás ako spoločnosti a nášho prístupu k Slovenskému národnému povstaniu. A vidíte aj na príklade pamätníka v Korytnici, že nie všade je ten prístup a tá pamiatka spoločnosti ukážková. A na záver vás chcem len požiadať o jednu maličkosť, lebo dneska sme videli, že Korytnica, aj keď je opustená, stále tadiaľto chodia ľudia, pretože sa nachádza na turistickej trase. Chcem vás poprosiť, ak náhodou pôjdete niekedy cez Korytnicu a okolo tohto pamätníka, pristavte sa tu na niekoľko okamihov a týchto niekoľko okamihov venujte myšlienke na ľudí, ktorí sa pred 81 rokmi zapojili do Slovenského národného povstania.